Tak máme niekoľko minút, kým sa prihlási viacej ľudí. A to, čo chcem povedať tu teraz je, že chceme hovoriť o víruse, samozrejme, alebo o uzatváraní všetkého, o všetkých tých veciach, ktoré sa dejú. Mám tu rôzne články, na ktoré chcem poukázať. Máme tu Donalda Trumpa, o tom chcem hovoriť. A Severná Karolína bude uzavretá v pondelok, asi o 5. Severná Karolína sa uzavrie a potom to bude trestné, ak pôjdete vonku. Asi $1,000 zaplatíte, ak pôjdete von a nemáte naozaj dobrý dôvod k tomu. A chcem hovoriť o týchto veciach. Chcem hovoriť o tých veciach, čo sa týka vírusu, čo sa deje. Chcem sa obzrieť trochu späť, pretože keď sme opustili Dánsko pred rokom a pol, myslím, že Boh nás pripravil na tento čas. A povedal som si, hej, no tak práve žijeme v týchto časoch ako teraz a je to veľmi zaujímavý čas a Boh to má všetko pod kontrolou. A tak chcem hovoriť o tom, že... A tak chcem hovoriť o víruse, chcem hovoriť o budúcnosti a chcem hovoriť o našom povolaní. A čo je našim povolaním? Ja som práve vydal novú knihu Povolanie Ježiša Krista. Pekná kniha. A chcem hovoriť o tom, aj o tomto trochu, pretože ako my budeme reagovať v časoch, ako sú dnes. A tak verím, že ste pripravení, už je asi 500 ľudí online teraz, na Facebooku a YouTube teraz. A tak začnem hovoriť a potom viacej ľudí sa môže pridať. A máme tu Tessu a Josueho, ktorí nám dajú zo pár privítaní a budú odpovedať na vaše otázky. A vidím, že ste tu zo Švajčiarska, z Nového Zélandu, z Filipín, ahojte, Arizona, Florida, Rumunsko. A kde ja sa práve nachádzam? My sme v Ježiš centre, ktoré máme v Severnej Karolíne, v horách, veľmi blízko k parku, tak sme kúsok od všetkého, sme trochu izolovaní tu, máme archu, miesto záchrany. A prečo archu? Pretože by to malo byť ako za dní Noého. A toto je to, čo my vidíme. A myslím si, že je to veľmi prorocké, že Boh nás poslal do Ameriky, a že je veľmi prorocké, že máme miesto, ktoré sa volá Archa. A chcem sa vrátiť trochu späť. Pred rokom sme zakúsili prenasledovanie v Dánsku. A toto prenasledovanie prišlo z rôznych uhlov. A prišlo to od dánskeho parlamentu a hlavne na základe médií. A my sme zakúsili na našom vlastnom tele, ako médiá majú moc meniť veci. Meniť mysle a názory všetkých ľudí. A oni teraz kvôli klamstvám, kvôli manipulácii, kvôli veciam, ktoré nie sú pravdou, tak v Dánsku zmenili zákony týkajúce sa psychologického násilia. A ako zadefinuješ psychologické násilie? To je veľmi obtiažné zadefinovať, čo je psychologické násilie. Môže byť, ak týraš svoje deti veľmi dlhú dobu, to môže byť psychologické násilie. A môžete dostať 3 roky väzenia za to. Ale v celej diskuzii jedna z vecí, ktorá bola,
A som späť. A tak jedna z vecí, ktorá sa udiala, čo uzákonili do zákona, bolo, že nemôžete vyháňať démonov pred deťmi alebo pred handicapovanými ľuďmi. A tak v Dánsku je teraz zákon, že nie je dovolené vyháňať démonov. A ešte ďalšie veci, ktoré by mohli definovať ako psychologické násilie. A to je bláznivé. My sme vyháňali démonov asi 15 rokov a neprišla žiadna sťažnosť na to. Nikdy som nemal žiadne problémy s tým. A potom urobili jeden program na televízii, kde to bolo zmanipulované, zmiešané, naozaj to bolo prekrútené. A potom zmenili pohľad celej populácie ľudí na tieto veci a z toho postavili zákony, ktoré sa nielen týkajú nás, ale vlastne sa týkajú všetkých veriacich v Dánsku, ktorí chcú slúžiť Ježišovi Kristovi a poslúchať Ježiša Krista. A začalo to 2. januára, keď to začalo na prvom programe v Dánsku a trvalo to asi 22 dní, kým sme odišli z Dánska úplne, aby nám nezobrali naše deti. A tak sme mimo Dánska teraz. A tak v tomto všetkom naozaj som porozumel moci falošných správ. Bol som v tom. Bol som uprostred toho celého a videl som to. Videl som, ako ľudia sú pod tlakom. Videl som, ako veriaci, ktorí boli okolo nás, mali obavy, keď prišiel tlak. A tak niektorí takmer zapreli Krista. Povedali, o nie, my nevieme nič o Torbenovi. My umývali si ruky ako Pilát. A zapierali ako Peter, keď sa pýtali, či poznáte Torbena. A my sme to zakúsili na našom vlastnom tele, ako je toto prenasledovanie skutočné. A ako zákony môžu prísť a nikto nič nepovie, nikto sa nepostaví, nikto neotvorí ústa. A my sme to zakúsili, my sme to zacítili na sebe. Zakúsili sme prenasledovanie, z parlamentu prišli klopať na naše dvere, pýtali sa na naše deti, na mňa, na moju rodinu a videli sme, čo sa dialo. A Boh nás povolal von z toho, aby sme prišli do Ameriky. A keď sme prišli do Ameriky, tak som cítil veľmi, veľmi jasne, že Boh mi povedal, Torben, moja cirkev nie je pripravená na to, čo sa stane. Moja cirkev nie je pripravená na to, čo ešte príde na nich. A ty potrebuješ pripraviť moju cirkev. Potrebuješ mi s tým pomôcť. A toto som vnímal, že Boh mi hovorí. A v tomto zmysle som takým pionierom. Viete, máme školu priekopníkov. Videli sme túto školu priekopníkov. Mnoho tisíc ľudí ju videlo. A my používame slovo pionier, priekopník, lebo sme priekopníci, čo sa týka chodiť von a uzdravovať chorých. My sme boli priekopníci v tom, čo sa týka pravého evanjelia s pokáním, s krstom vo vode, s krstom Duchom Svätým. My sme boli nejakým spôsobom priekopníci v tom, čo sa týka naštartovania, kickstartu a vedenia učeníctva. A je veľa vecí, uzdravovanie, vyháňanie démonov. My sme boli priekopníci vo veľa veciach. A teraz Boh povedal, Torben, ešte je tu jedna vec. Ty si potrebuješ byť takým pionierom a čo sa týka aj prenasledovania. A Boh povedal, Torben, to, čo sa teraz deje tebe, to pôjde na celú cirkev. Na celú cirkev. Celé telo Kristovo.
ja to mám v hlave, že to sa stane. A my sme prišli do Ameriky a zrazu Boh, viete, poznáte ten príbeh, veľmi zvláštnym spôsobom nás viedol ku Noachovej arche, k tomuto miestu. A veľmi krátko o tom poviem. My sme hľadali centrum na Floride, New Jersey, a potom sme išli do Kentucky, kde sme videli Noémovu archu, veľmi veľkú drevenú postavenú archu. A dcera sa ma tam opýtala, ako Noé priviedol zvieratá do archy. A povedal som, to nebol Noé, kto priviedol zvieratá do archy, to bol Boh. Boh priviedol zvieratá do archy. A keď som to povedal, že Boh priviedol zvieratá do archy, Duch Svätý prišiel na mňa zrazu a bolo to tak silné pre mňa, že oh, Boh priviedol zvieratá do archy. A Boh naozaj ku mne prehovoril túto vec a vrátili sme sa späť a prišli sme do tohto centra a šoferoval som po malej ceste uprostred niečoho a keď som prišiel a modlil som sa, hovoril som, Bože, prečo ideme tu pozerať centrum? Prečo tu? Ja nechcem byť tu. Ja chcem, aby to bolo v New Jersey, vo Floride. Prečo ideme tu? Prečo ideme sem na toto miesto? A jedinú vecu, ktorú som cítil z toho, čo sme boli pri Noémovej arche, bolo, že Boh priviedol zvieratá ku arche. A povedal som rodine, tá jediná vec, ktorú sme tu, prečo sme tu, tak bolo to, že Boh priviedol zvieratá do archy. To mi Boh povedal. A tak som išiel ďalej a prišiel som tu k centru, ktoré sme išli obhliadnúť a prišiel starý muž ma privítať. Starý muž, ktorý vlastnil toto miesto, povedal, vitajte v arche. Vy ste prvé zvieratá, ktoré Boh priviedol do tejto archy. A ja som sa pozeral, čo? Čo ty myslíš? A povedal, prepáčte, ja nehovorím, že vy ste zvieratá, ale toto miesto sa volá Archa. A ja sa volám Noé a Boh mi povedal, že keď toto miesto bude pripravené, Boh privedie svojich ľudí, tak ako Boh priviedol zvieratá do Archy. A tak Archa, pojem Archa bol veľmi silným pre nás, a Archa je miestom záchrany. My sme opustili Európu, aby sme hľadali azyl v Amerike a Boh pripravil miesto pre nás. Miesto záchrany. A v rovnakom čase Boh nám povedal, čo sme my zakúšali v Európe, veľa, veľa ľudí z Európy zakúsi to isté. A veľa ľudí sa pokúsi prísť do Ameriky. A my by sme im mali pomôcť, aby prišli a našli miesto záchrany. Ale tiež cítim, že Boh mi povedal, musíte pripraviť moju cirkev v Amerike na toto, pretože Amerika nie je na to pripravená. A tak toto je trochu o tom, čo sa dialo. Vítajte noví, ktorí ste sa pripojili. Je tu 800 ľudí približne online teraz na Facebooku a YouTube. A chcem k vám hovoriť o tom, o víruse. Chcem hovoriť o tom, čo sa deje. A chcem hovoriť o tom, čo my s tým urobíme v budúcnosti. Hovoril som krátky príbeh o tom, ako sme prišli do Ameriky. A vlastne ako nás Boh tu priviedol a ako pracoval s nami a pripravoval na čas, ako je tento. A tak sme prišli do Ameriky a my sme boli pripravení na čas, ako je tento. A chcel by som povedať, posledný rok sme videli veľmi čudné veci. Boh sa postaral o nás, Boh nás viedol a cítili sme Božiu ruku vo všetkom. A ja viem, že niečo podobné takémuto príde. Ale nevedel som, že to príde tak rýchlo. A naozaj cítim, že Boh tlačí na nás teraz a hovorí, Torben, teraz je naozaj čas. Naozaj je čas začať. My nehovoríme o 10-15 rokoch viacej, že máme dobrý čas všetko naplánovať a máme pokoj v tom. Máme veľmi, veľmi krátke obdobie času, aby sme pracovali.
Svet sa mení. Mení sa v Amerike, mení sa v Európe, mení sa po celom svete. Ako keď som opustil Dánsko v apríli minulého roku, tak dali tam zákon o psychologickom týraní, ktorý sa týkal mňa a týka sa mnohých kresťanov, ktorí chcú poslúchať Ježiša v Dánsku. A teraz v Dánsku, tak kvôli vírusu, nikoho ešte nezabil v Dánsku. A budem o tom hovoriť, tak kvôli vírusu, oni dali o mnoho ďalšie zákony, kde teraz môžu prísť a môžu na silu vakcinovať ľudí. A tak Dánsko môže povedať, celá krajina teraz bude zaočkovaná. A keď poviete nie, tak vás môžu zatvoriť, keď poviete nie očkovaniu. A to sú zákony, ktoré sú už v Dánsku teraz. A sú tu ešte ďalšie zákony, ktoré sa vkrádajú dnu. A toto vidíme tiež aj v Amerike. Amerika má konštitúciu, majú veci. Amerika je krajina slobody. A môžeš čokoľvek povedať. A majú tú konštitúciu, ale tá konštitúcia, všetko iné nemôžeš tu meniť v konštitúcii, až kým nepovieš, že je epidémia. Vírus, ktorý nás všetkých ide zabiť. Tak už potom nie je konštitúcia, potom už nebudú iné zákony platiť. A čo ja verím, čo sa týka tohto všetkého, ja verím, že je tu vírus, je skutočný, absolútne. Verím, že či ľudia zomierajú, samozrejme. Verím, že nás to všetkých zabije, určite nie. Určite nie. Je tu niečo iné v pozadí. A ak to nevidíte, ak to nemôžete vidieť, že niečo iné je poza tým všetkým, tak by som povedal, že to ukazuje moc médií. A pozrite, my tu máme priateľov, ktorí pracujú s nami. A poviem vám len dva také zvláštne udalosti. On má biznis v Kalifornii so svojím priateľom a povedal mi dva zvláštne príbehy, jeden včera, jeden dnes. Včera jeden z jeho kolegov išiel do mesta, lebo jeho priateľ má reštauráciu a zastavil auto pred reštauráciou, privítali sa, podporili sa, povedali ahoj, lebo viete, zatvárajú sa reštaurácie teraz. A vošiel dnu do reštaurácie a prišiel muž, ktorý ho zastavil a kričal na ňo a preklínal: čo si sa zbláznil, prečo ideš do tejto reštaurácie? To si ty, ktorý nás zabíjaš. Ty si prišiel, aby si nás všetkých zabil. A nadával jej a preklínal ju. Ako keby to bola jej chyba, že ľudia zomierajú. Prečo? Pretože vošla do reštaurácie. Myslíte si, že je to normálne? No, samozrejme, že to není to normálne. A je tu ešte viac. Povedal druhý príbeh. Má veľký biznis s olejom, nejakými nástrojmi olejovými. A jeho spoločnosť, len pred pár hodinami mi to povedal, tak jeho spoločnosť mala poslať nejaký stroj do nejakej druhej veľkej olejovej spoločnosti. Ale potom FedEx, ktorý mal previesť ten nástroj, povedal nie. A povedal, hej, toto je veľmi dôležité. Toto je veľmi dôležité pre náš biznis a mám o tom papiere. A potrebuješ to pre nás previesť. A FedEx povedal nie. Nie, my to neprevezieme,
lebo to nemôžeme urobiť. A on rozmýšľal, no čo teraz spravíme, my to nemôžeme teraz previesť. A viete, čo urobil? Povedal svojmu kolegovi, zober toaletný papier a obal toaletným papierom celý nástroj. A potom zavolal FedEx znovu. A to je pravda. Zavolal FedEx znovu a povedal, hej, mám nejakú dôležitú vec, ktorá potrebuje byť prevezená. Sú to nejaké nástroje. A FedEx povedal, dobre, prídeme a vyzdvihneme to. Vidíte, aká je toto hlúposť? Aké je to bláznivé? Nemohol to previesť, tú vec, ale keď bola obalená v toaletnom papieri, tak oni povedali áno. A chcem povedať, že je tu niečo, a chcem vám dať nejaké čísla, ktoré celkom nesedia s tým, čo sa hovorí. A chcem povedať ako o tom, ako médiá manipulujú a ako to vyzerá. Ja som vďačný za vládu v Amerike, že začali vidieť nejaké veci v tom a v Európe stratili akoby hlavu v týchto veciach. Ale v Amerike sú viacej skeptickí, čo sa týka tohto všetkého. Ale čo médiá nám nehovoria o víruse, videl som tento článok včera. A je to len príklad. Ak idete a pozrite sa na štatistiky, tak tu sú štatistiky, a kto je na vrchu? Amerika. A to hovorí všetky potvrdené prípady koronavírusu. Amerika má skoro 100 tisíc. Amerika má takmer viac ako 100 tisíc nakazených. Pozrite sa na túto štatistiku. Naozaj v Amerike to je hrozné. Potrebujete Amerika sa na to pozrieť. Amerika je zrazu na vrchu. A koľký z vás ste to nevideli? Že to bolo poslané niekde v článku online, že Amerika teraz exploduje vírus a je na vrchu, má najviac nakazených. A toto sú štatistiky. Ale môžem vám niečo povedať o štatistikách? Toto je, koľko je potvrdených prípadov. Ak sa pozriete na inú štatistiku, a môžem tu k tomu poslať neskôr linku, môžete si to pozrieť sami, potvrdené prípady na 1 milión obyvateľov. A čo sa potom deje? Potom Amerika je úplne dole. A tak, ak sú to potvrdené prípady, všetky, tak Amerika je úplne zbláznená. Úplne všetko sa tam zle deje. Ale ak sa pozriete na potvrdené prípady na počet obyvateľov, tak Amerika je úplne dole. Aha. A tak toto je to, ako môžete sa na to pozerať. A v Amerike môžeme povedať, pozrite sa, koľko je tu veľa nakazených. Ale ak sa pozrite na to, že to je vlastne na 1 milión, to vyzerá úplne inak. A potom sa môžete pozrieť na inú štatistiku toho, ako vlastne veľa ľudí zomrelo na 1 milión obyvateľov. A kde je Amerika? Úplne dole. Úplne dole, namiesto toho, aby bola úplne hore, tu na druhej štatistike. A toto je len príklad toho, ako médiá manipulujú a vytvárajú strach. A prídem s ďalším príkladom o strachu. Posledný rok, posledných 5 mesiacov, 4 mesiace, okolo 10 tisíc ľudí zomrelo na tento vírus. Neviem, koľko presne ľudí bolo nakazených, ale každý rok každý deň
26 tisíc ľudí zomrie na rakovinu. Každý deň vo svete 25-26 tisíc ľudí zomrie na rakovinu. 50 tisíc ľudí zomrie na srdcové vady. Každý deň. Každý deň. Každý jeden deň. 26 tisíc ľudí zomrie na rakovinu. Každý deň. 50 tisíc ľudí zomrie na ťažkosti so srdcom. Predstavte si, ak vždy by sme sa pozreli do novín a čítali by ste si toto číslo. O, za posledných 5 minút zomrelo 100 tisíc, 10 tisíc. O, kým čítam tento článok, tak zomiera 50 ľudí, ktorí zomreli. Alebo keď čítaš, toto zomrelo 200 ľudí. Keď dostaneš tieto čísla, ako hovoríme, že je tu 150 tisíc ľudí, 150 tisíc ľudí, ktorí zomierajú každý deň. Predstavte si, ak by som vám povedal, jeden zomrel, ďalší zomrel, ďalší zomrel a ďalší zomrel, teraz zomrel ďalší. Kým robím toto video, viete čo? Asi 15 tisíc ľudí zomrelo. Alebo 20 tisíc ľudí zomrelo. Koľko? Ak budete bombovaní s týmito číslami v médiách, čo to s vami spraví? Zbláznite sa. Budete mať strach. Ak sa potom pozriete na vírus, v roku 2018 do roku 2019, tak v tom roku tu bolo 45 miliónov, ktorí boli nakazení nejakým vírusom. A tak 45 miliónov bolo nejako ovplyvnených alebo mali horúčku, bolo nakazených. V roku 2018 do roku 2019. A 44 tisíc zomrelo na horúčku, na vírus. V roku 2018 do roku 2019. 45 miliónov bolo nakazených a 44 tisíc ľudí zomrelo. 45 miliónov bolo nakazených a 44 tisíc zomrelo. Počuli ste o tom? A viete čo? Že posledný rok a rok predtým, od roku 2018 do roku 2019, bolo 45 miliónov, ktorí ochoreli a bolo tu 44 tisíc ľudí, ktorí zomreli a zatvorili všetky školy, zatvorili krajiny, štáty. Nie. A dali príkazy, že musíte zostať bokom a doma? Nie. Ľudia zomierajú. Chcem povedať, ľudia zomierajú. V tomto roku dvaja z tých 44 tisíc ľudí, ktorí zomreli, boli moji rodičia. Ja som prišiel o obidvoch mojich rodičov. Obidvaja moji rodičia zomreli. Môj otec mal 79 rokov. A vlastne môj otec zomrel. A ja vlastne by som mal presunúť môjho otca do nového domova v deň, kedy zomrel. Môj otec sa cítil dobre 4 dní predtým. Bol úplne v poriadku. Nebol žiaden problém s môjim otcom. A čo sa stalo? Dostal horúčku a ochorel. A o 4 dní neskôr bol mŕtvy. Spolu
so 44 tisícmi ďalšími ľuďmi, ktorí v tom roku zomreli. Ale nikto nezavrel nič, keď môj otec zomrel. A viete, že 99% všetkých týchto, ktorí zomreli na tento vírus, má inú chorobu. 99% všetkých, ktorí zomreli na tento vírus, má inú chorobu. 25%, ktorí zomrú, majú jednu chorobu. Okrem toho. 25% má dve rôzne choroby okrem tejto. A 50% má tri alebo viacej iných chorôb, ktorými sú chorí. A viete, že 70%, takmer 70%, ktorí zomrú na tento vírus, má vysoký krvný tlak, alebo má problémy so srdcom. Viete, že vek, priemerný vek tých, ktorí zomreli v Taliansku, je 80, tak ako mal môj otec? Ak sa pozriete na 99% ľudí, ktorí zomrú, majú ďalší srdcový problém. A 80 je vek priemerný. Prečo sú mladí zdraví? Zdraví ľudia? Prečo majú zdraví ľudia strach a obávajú sa, že ochorejú a zomrú? Nie je tu ani jeden mladý, zdravá osoba, ktorá by zomrela na tento vírus, na túto chorobu, alebo možno, že je tu jeden, ktorý zomrie, ale ľudia zomrú niekedy aj bez toho, že by vedeli, prečo zomrú. A viete, títo, ktorí zomrú, tak mnohí zomrú s chorobou a nie kvôli tejto chorobe. Môj otec zomrel možno kvôli horúčke, ale moja mama, ona zomrela vlastne o niekoľko mesiacov neskôr, po tom, čo môj otec zomrel. A myslím, že to bolo aj kvôli tomu, že jej chýbal môj otec. A možno bola tiež chorá, ja neviem. Ale chcem, len aby ste sa pozreli na tie čísla, prečo tí mladí ľudia, prečo ľudia v 20, 30 rokoch, vo svojich 40, ktorí sú zdraví, sa tak obávajú o to, že ochorejú a zomrú. Pretože je to kvôli strachu, je to kvôli médiám. Je to kvôli médiám. Prečo sa uzatvárajú celé krajiny? Prečo nie len izolovať nejakých zopár starších ľudí a postarať sa o starších ľudí a uistiť sa, že mladí neprenášajú chorobu ku starým? Prečo? Je tu tak veľa vecí, ktoré nedávajú zmysel, ak sa na to pozriete dobre. Ja nehovorím, že ľudia nezomierajú v Taliansku. Mnohí zomierajú, ale je tu tiež veľa, veľa starých ľudí v Taliansku. A oni zomierajú, lebo sú starí a majú problémy so srdcom a iné veci sa dejú. 99% každého, kto zomrie, má ďalšie iné choroby. 25% má problémy so srdcom už. Ale my teraz máme mladých ľudí, ktorí sa idú zblázniť, sú plní strachu a obav. Ale keď ste mladí a zdraví, nepotrebujete sa obávať tohto. A vlastne úprimne, my sme tu mali zopár takýchto chorých. My sme mali zopár mladých ľudí, pár dní, ktorí boli veľmi, veľmi chorí. A boli chorí asi 18 dní. A nikdy neboli predtým takí chorí. A teraz sú dobrí. My tu máme niektorých ľudí, ktorí sú chorí, áno. 10-15 ľudí. A sú znova dobrými.
A teraz každý je von a slnečko svieti a všetci ideme von a je dobré počasie a to všetko, tá horúčka odchádza, vírus odchádza. Ako každá iná vec. A mám tu druhý článok a táto pani hovorí, že strach zničí viac ľudí než vírus. A tak, dobre, posuňme sa teda ďalej. Čo sa deje? Sú tu ľudia, ktorí zomierajú, to je isté. Ale stále je to menej, ako to bolo v roku 2018 a 2019. Ľudia zomierajú, áno. Ale pozrieme sa na to. Čo sa deje v našej krajine teraz? Na svete teraz? Zákony sa menia. Hovoria o digitálnych peniazoch. Ľudia sa obávajú používať hotovosť, pretože sa dotknú hotovosti, potrebujú mať digitálne peniaze. Hovorí sa o povinnom očkovaní každého. Zákony sa menia, kontrolujú. A Dánsko teraz urobili, že môžu sledovať ľudí podľa telefónov, môžu vidieť, s akými ľuďmi sa stretávaš a môžu to vidieť podľa telefónu, že či sa stretávaš s viacer ako 10 ľuďmi a dávajú ten zákon do platnosti aj spolu s tým, že môžu na silu očkovať, môžu kontrolovať. A to všetko dávajú kvôli tomu a povedia, áno, to je len teraz, kým toto všetko sa deje a potom sa to zmení späť naspäť. Ale viete, príbeh sa opakuje. Nikdy sa to nezmení tak, ako to bolo predtým. Ale to, čo verím v tejto veci, je, že ja verím, že my sme práve urobili jeden veľký, veľký krok do posledných dní. To, čo nás čaká v budúcnosti. Ja viem, že príde. Boh nás povolal, aby sme pripravovali sa na tieto časy, ako sú tieto, ale netušil som, že to príde tak rýchlo. Nemal som ani potuchy o tom. Ani vy. A tá smutná vec v tom celom je, že kde boli tí proroci, tí ľudia, ktorí hovorili a varovali nás o tom. Ale vidím veľa vecí v tomto. Prečo? Lebo dve veci sa udiali práve. Veľké cirkvi sa uzavreli, ľudia musia sedieť v domovoch, nemôžu sa stretávať, tie skupiny môžu byť len malé, tak do 10 ľudí. Takže cirkvi sa uzavreli, ľudia sa stretávajú v domovoch a ľudia sú plní strachu. A to je dobrá kombinácia na obnovu. To je naozaj dobrý koktail na obnovu. Ak tomu rozumiete, ak rozumiete týmto časom, v ktorých práve sa nachádzame, je to naozaj dobrý čas zdieľať evanjelium Ježiša Krista. Ak by ste mali hoci stáť a kričať, pretože nemôžete ísť blízko, tak kričte. Nech sa Božie slovo dostane von. A chcem povedať, moja kniha Povolanie Ježiša Krista vlastne hovorí o tom, ako sa potrebujeme vrátiť k tomu, čo Ježiš hovorí v učeníctve, ako máme nájsť osobu pokoja, stretávať sa v domovoch, jesť to, čo nám predložia, že cirkev, ktorú máme dnes, nemôže prežiť v posledných časoch v takej forme. A my to začíname vidieť teraz. Pretože všetky cirkvi končia teraz. A tak cirkvi, tak ako ich my poznáme, nemôžu prežiť v časoch, do ktorých práve vchádzame. A Boh ma povolal pred 2,5 rokmi, aby som pripravil túto knihu. A keď som prišiel do Ameriky, mal som niekoľko mesiacov, kedy som nemal čo robiť, a Boh povedal, teraz potrebuješ dokončiť tú knihu. Musí vyjsť teraz.
A táto kniha práve teraz vyšla pred niekoľkými dňami. Bolo to vlastne včera, kedy mi prišla prvá kópia, ktorú držím v rukách. A je, môžete si ju kúpiť na Amazone. A naozaj verím, že je úžasný čas teraz. Ja naozaj vidím, že toto je veľmi, veľmi jedinečný čas pre cirkev. A čo sa stane v budúcnosti? Ja neviem nič o znaky šelmy, ako rýchlo bude. Neviem nič o vakcinácii, očkovaní, aké to je bláznivé. Neviem nič o kontrole, alebo čo sa deje. Nie som si istý, či toto je to, čo sa má stať. Myslím si, že toto je len test, aby sme videli, ako ľudia budú reagovať. A myslím si, že keď prídu tie ďalšie obdobia, tak tento čas ja verím a verím, že toto je, že verím, že budeme mať ešte dobrý čas, ale ten čas bude veľmi, veľmi krátky. Prečo? Pretože ekonomika sa zrútila teraz kvôli tomuto všetkému. To nedáva žiaden význam. Ekonomika sa rúca a všetky krajiny budú zatlačené k tomu, aby prišli spolu a povedali, my nemôžeme už ďalej znášať ďalší iný vírus. My to nemôžeme už ďalej znášať. Potrebujeme pracovať spolu všetky krajiny. Potrebujeme urobiť jednu celosvetovú vládu. Potrebujeme mať jednu celosvetovú menu, ekonomiku. Potrebujeme ľuďom na silu ich zaočkovať. Ako môžeme kontrolovať, kto bol zaočkovaný a kto nebol zaočkovaný? Možno vám dajú čip do ruky a ľudia potom môžu nakupovať. Si zaočkovaný, potom môžeš ísť kupovať veci. Ja len hovorím, že tá scéna už začala. A myslím si, že budeme mať dobrý čas, keď pôjdeme na druhú stranu, dúfajúc o niekoľko rokov, kde budeme pracovať veľmi, veľmi, veľmi efektívne v príprave na to, čo sa udeje. A potom ďalší čas, keď budú ľudia pripravení na to, keď budú pripravení niesť to, čo nám patrí niesť, potom to príde a médiá začnú a na budúce tu bude vírus a horúčka alebo čokoľvek nás zabije, 44 tisíc, 60 tisíc ľudí. Potom všetko bude pripravené. A tak verím, že je tu čas teraz, kde my naozaj potrebujeme sa zobudiť. Je čas teraz pre cirkev, aby sa zobudila. Je čas pre cirkev sa zobudiť. A chcem hovoriť o tom. Chcete nepovedať nejaké pozdravy, odkiaľ ľudia prišli, odkiaľ sa pripojili? Poďme sa pozrieť. A ja budem hovoriť o tom zobudzaní neskôr. A tu je Tessa. Odkiaľ sú? Odkiaľ prišli ľudia? Odkiaľ sa pozerajú? A tak Kim je z Dallasu. Z Dánsko. Ľudia sú zovšadiaľ. A budujete centrum v USA. Vlastne my máme centrum. A som hovoril, vlastne naši študenti teraz chodia z domu do domu. Klopeme na dvere. My nemáme veľké stretnutia, nemáme kickstarty, ale stále teraz môžeme ísť von, zaklopať na dvere a opýtať sa susedov, ako sa máte. Máte nejakú potrebu? Potrebujete toaletný papier? Potrebujete modlitbu? Čo sa deje? Choďte, zaklopte na dvere a zdieľajte evanjelium s ľuďmi. A my už sme boli minulý týždeň vonku, aj teraz. A Chris Barrow sa pýta, či stále kladieme ruky na chorých. Môžeme stále klásť ruky na chorých. No povedal by som, tento vírus
je nebezpečný. Pre tých to starých ľudí, ktorí majú problémy so srdcom. A tak by som povedal, ak si chorý, potom sa drž ďalej. Ale keď si zdravý, modli sa za chorých. Ja by som sa modlil za chorých. Ale znovu, ak ľudia sú nervózni a nechcú ísť bližšie, tak môžete len tak v mene Ježiša Krista povedať, aby si položili oni sami ruky na choré miesto. Ja som to tak robil pred rokmi cez televíziu a povedal som, polož si ruky na choré miesto a potom som sa modlil a Boh uzdravil veľa ľudí takto. A tak nepotrebujete klásť ruky na chorých. A Sara, chcela by som vedieť, ako žiť s vírusom. A povedal by som pre nás, ktorí sme tu, my potrebujeme dodržiavať pravidlá, samozrejme. A Amerika, Severná Karolina zatvorí všetko v pondelok o 5. Takže aj my meníme, prispôsobujeme sa to, ako budeme riešiť stravu a podobne. Ale je to viacej, pretože to musíme urobiť. To není kvôli strachu, to není kvôli tomu, že sa strachujeme. Je to potrebné urobiť, lebo... Ale povedal by som, že v tomto všetkom by som povedal, že majte vieru. Majte vieru. Ak sa pozriete na toto, majte vieru. A ja som urobil video včera o tom. A v tom videu... Ja neviem, kedy je niečo na Facebooku blokovaný. To není prvýkrát, kedy Facebook zablokoval naše filmy, posledná reformácia. Neviem, prečo Facebook blokuje tieto filmy. Lebo je to súčasťou aj toho času, kde žijeme. Ale chcem povedať, majte vieru v Boha. Keď Ježiš uvidel chlapíka s malomocenstvom, čo urobil? Ježiš išiel a modlil sa za neho. A keď prišiel mor, španielský mor, a milióny ľudí zomrelo na španielský mor, viete, čo sa stalo? Ľudia sa obávali dotknúť tých, ktorí boli chorí. Tak dokonca predtým, než zomreli, tak ich vyhodili preč a ležali na uliciach. A čo urobili kresťania? Kresťania prišli, A starali sa o nich, objímali ich, umývali ich. Prečo? Pretože kresťania sa neobávali smrti. A prečo? Pretože kresťania nemôžu zomrieť. Ježiš je ten istý. Ježiš je, povedal, že je skriesenie a život. Ten, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď zomrie. A tak keď si znovu zrodený kresťan, nemôžeš zomrieť. Môžeš zmeniť tvoje miesto, tvojho života, odtiaľ to tam, ale nie je to smrť, ktorou zomrú ostatní ľudia. My by sme sa teda nemali bať smrti. A tak, keď bola ten španielský mor, tak mnoho kresťanov reagovalo veľmi, veľmi rôzne od celého zvyšku krajiny. Prišli, starali sa o nich, umývali ich, modlili sa za nich. A čo sa stalo? Prišla veľká obnova. Ľudia videli, že títo ľudia tam sa neobávajú ničoho. Oni nekonajú tak, ako celý svet. Oni sú tu na to, aby pomáhali, aby podporovali a neobávajú sa ničoho. A ja myslím si, že toto je to, čo potrebujeme urobiť. Potrebujeme byť iný než celý svet. A ja som urobil vyučovanie a chcem povedať niečo o tom z Matúša 6. A tam robím vyučovanie a potom hovorím o tom, čo vidím, že prichádza a čo všetci by sme mali robiť. A vidím, že už je takmer 1000 ľudí online. Vítam vás všetkých na Facebooku a YouTube. A my sme hovorili doteraz o nejakých číslach, o víruse, o tom, čo sa deje, o nás, ako sme prišli do Ameriky a čo sa deje. A teraz chcem pokračovať a hovoriť o budúcnosti a čo by sme mali robiť. Tak v Matúšovi 6 Ježiš povedal, nestarajte sa o svoj život, že čo budete jesť alebo čo budete piť, ani o svoje telo, čím sa odejete.
A ja by som mohol pridať o jedlo, o vírus, nestarajte sa ani o toto, ani o toto. A potom hovorí, pozrite sa na nebeské vtáctvo, že nesejú, ani nežnú, ani nezhromažďujú do stodôl a váš nebeský Otec ich živí. A či vy oveľa viac ich neprevyšujete? A tak Ježiš hovorí, že by sme sa mali pozerať na nebeské vtáctvo, ako sa Boh o nich stará. A potom by sme sa mali pozrieť na polné lalie, na kvety, ako sa o ne stará. A potom hovorí, že pohania, tí, ktorí nepoznajú Boha, tak tí hľadajú, sa starajú o všetky tieto veci. Ale by to nemalo byť tak s tebou. Ty, ktorý poznáš Boha, by si mal najskôr hľadať Božie kráľovstvo a robiť podľa Jeho vôle a rozumieť tomuto všetkému a všetko ostatné ti bude dané od nebeského Otca, čo potrebuješ. A čo ja vidím, tento čas je veľmi zaujímavý. Ja vidím, ako kresťania strácajú svoju vieru, sú úplne šokovaní, sú otrasení v základoch. Kresťania, ktorí dostanú horúčku alebo vírus, tak sa rúcajú a obávajú sa o svoj život. Kresťania sa prestali stretávať v cirkvách a celý svet sa trasie. A všetky tieto veci, ktoré sa dejú, tak to otriasa. A je to naozaj, by som povedal, úžasné. Nie, nie je to úžasné, ale je to dôležité v tom zmysle, že toto trasenie, ktoré vidíme práve teraz, tak zjavuje nám niečo. Ukazuje nám to niečo. V Evanjeliu podľa Mareka v 4. kapitole hovorí Ježiš o štyroch pôdach. A druhá pôda je, keď semienko sa zasadí do zeme, ale je v malej zemi. A potom príde slnko a začne svietiť na to a to semienko zomrie. Prečo? Nie preto, že by slnko bolo nebezpečné pre tú rastlinku. Rastlinka potrebuje slnko, ale to slnko zjaví nejaký problém s týmto semiačkom. A to je to, že nemá hlboké korene. Je plitko zasadené. A to, čo vidíme teraz s týmto vírusom, ekonomika sa trasie, ľudia strácajú svoju prácu, všetko toto nám zjavuje pravdivý stav veriacich. Môžeš reagovať rôznymi spôsobmi, troma rôznymi spôsobmi, keď zakúsiš takéto veci ako tieto. Môžeš reagovať úplným strachom, zosypaním sa, tvoje základy sa úplne zrušia, všetko padne. A to je nie spôsob, ako by si mal reagovať, ak si znovu zrodený. Takto by si nemal reagovať. Potom nestaviaš svoj život na skale, pretože tí, čo stavajú svoj život na skale, Ježiš povedal, keď príde potopa na dom, tak ten stojí pevne. Ale ak reaguješ kvôli strachu na toto všetko, tak naozaj je čas, aby si sa zamyslel, pretože to ukazuje, že tvoja viera nie je postavená na skale, na Kristovi, ale buduješ svoju vieru na ekonomike, alebo na zdraví, ktoré máš, alebo na bezpečnosti, ktorú máš. A keď tieto veci sú vzaté od teba, tak to zjavuje a ukazuje ti, kde si. A potom sú tu kresťania, ktorí reagujú inak. Ktorí povedia, no áno, je to veľmi ťažký čas, ale vydržím. A dúfam, že to prežijem. A to je o mnoho lepší postoj. Ale je tu miesto, kde Boh chce, aby sme išli. Kde my zakúsime tieto veci, že sa začneme radovať.
Tak ako Silas a Pavol, keď boli vo väzení v skutkoch 16, čo urobili, keď prišli do väzenia? Tak začali chváliť Boha. Čo urobili učeníci v skutkoch 5, keď boli prenasledovaní? Boli bití. Keď budete vy bití, keď im bolo prikázané, aby nehovorili už viac o Ježišovi, opustili, odišli z toho miesta, radujúc sa, že boli nájdení hodnými byť prenasledovanými pre Ježiša. Apoštoli v Biblii porozumeli, keď prišlo prenasledovanie, že sa môžu radovať. Naučili sa chváliť Pána, keď boli vo väzení. Nie, že len by to len nejako prežívali a vydržali, ale videli, že Boh to má pod kontrolou stále, napriek tomu, čo sa deje. A takto by sme mali reagovať my ako kresťania, keď sa to celé zlomí, tak, a ty sa zlomíš, tak vidieť, že tvoje základy sú na piesku. Je čas sa zamyslieť. A keď stojíš pevne a snažíš sa to prežiť, tak to je lepšie. Ale je tu ešte iné miesto, kde chce, aby si bol. Kde Boh chce, aby si bol. A to je to miesto, že vidíš, že Boh to má pod kontrolou. A raduješ sa v tej situácii kvôli Bohu. Lebo kto je vlastne za celou touto situáciou? Je to Satan? Možno. Ale je to kvôli tomu, že Boh ho uvoľnil na tento čas, aby to robil. A chcem vás vyzvať, pozrite sa do druhej knihy Kronickej, 7. kapitola, verš 14. Myslím, každý pozná tento verš. A keby sa zohnul môj ľud, a tak sa pokoril môj ľud, nad ktorým je vzývané moje meno, a keby sa modlili a hľadali by moju tvár a odvrátili by sa od svojich zlých ciest, ja vyslyším z nebies, odpustím ich hriech a uzdravím ich zem. Myslím, že 2. Kronická 7.14 je jeden z najznámejších veršov, ktoré máme v Biblii. A čítali ste niekedy jeden verš predtým? 2. kniha Kronická 7.13? Kde Boh hovorí, keby som zavrel nebesia, aby nebolo dažďa, a keby som rozkázal kobylkám, aby požrali úrody zeme, a keby som poslal mor na svoj ľud, A keby sa potom zohnul a pokoril môj ľud a robil pokánie, tak uzdravím ich zem. Ja to čítam. Keby som ja, Boh, zavrel nebesia. Kto zavrel nebesia? Boh. Kto prikázal kobylkám, aby žrali úrodu zeme? Boh. Kto poslal mor? Boh. Rozmýšľajte. To je kvôli našim zlým cestám, ako varovanie, ako znamenie, že potrebujeme robiť pokánie. A ja hovorím, pozrime sa do písma. Čo sa tam píše? Hovoríme o zjavení, o posledných časoch, o súde. A to je Boží súd. To není Satan, ktorý príde a bude súdiť. Je to Boh, ktorý bude súdiť. Áno, je čas, kedy Satan stratí ľudí a bude ten veľký čas. Ale keď sa pozriete na svet dnes, my žijeme v časoch ako v Sodome a Gomore. Pochod homosexuálov, ten duhový pochod, duhový pride, to slovo pride používa ako dúhu, ako znak. Ako bol u Noého, bola dúha znakom zmluvy,
že Boh nezničí svet tým istým spôsobom. Na budúce to Boh urobí skrze oheň. A vtedy to urobil vodou. A dúha bola znakom zmluvy s Noém, znakom pokoja. Ale slovo pride je pýcha a my by sme mali byť pokorní. A prečo Satan padol? Kvôli pýche, kvôli pride. A oni používajú Boží symbol dúhy a stávajú sa na ulice a majú pride, majú dúhový pochod, pochod pýchy, hrdosti. Sami pride, pýcha, pýcha. Máme mesiac pýchy, mesiac duhového pride. A keď sa pozriete na potraty, 7,5 milióna potratov každý rok. 7,5 milióna každý rok. Ak sa pozriete na hriech, neviem, koľko ľudí je v tom, ale je to bláznivé. Toto je zdroj najväčších príjmov pre ekonomiku, porno. Ak sa pozriete na hriechy, tak my žijeme v časoch Sodomy a Gomory. Tak to hovorím. Ak si pozrieme druhú knihu Kronickú 7.13. Boh hovorí, keby som ja zavrel nebesia a nebolo by dažďa. Čo sme videli minulý rok? Videli sme to najväčšie zavretie nebies v Austrálii. A videli sme oheň po celej Austrálii. Ako sme nikdy predtým nevideli. A keby som rozkázal kobylkám, aby požrali úrodu zeme? Čo vidíme práve teraz kobylky v Afrike? Tak ako sme to nikdy predtým nevideli. To sú ako kobylky veľkosti, ako biblické kobylky, ktoré požerú všetko, celú krajinu požerú. A potom hovorí, a keby som poslal mor na svoj ľud. Myslím, že je čas zobudiť sa. Myslím, že je čas pre cirkev, aby sa zobudila. Aby začala poslúchať Ježiša Krista a to, k čomu nás povoláva. Ak to nevidíte, no tak je tu, ak to nevidíte, tak je mi ľúto, ale nemáte uši na počúvanie a oči na videnie, čo Boh robí. A keď som napísal túto knihu Povolanie Ježiša Krista, tak to je kvôli tomu, aby som ľudí zavolal späť k tomu povolaniu, ktorým nás Ježiš volá. Viete, Ježiš v Evanjeliu podľa Matúša 28 hovorí, to sú jeho posledné slova, a tak choďte a čiňte učeníkmi všetky národy, krstiac ich. A tiež hovorí, aby sme ich učili zachovať všetko, čokoľvek prikázal. A čo prikázal týmto ľuďom? Pozrite sa na to, čo im prikázal. Evanjeliu podľa Lukáša 10. Prikázal im, aby išli von, aby našli osobu pokoja, aby videli, že úroda je pripravená, aby našli osobu pokoja, aby zostali v ich domovoch, aby jedli a pili to, čo oni ponúkajú, aby uzdravovali chorých, aby ohlasili evanjelium, aby robili spoločenstvo tam v ich domovoch. Ježiš nám prikázal, aby sme išli von zožať úrodu, aby išli nájsť osobu pokoja, aby sedeli v ich domovoch, aby jedli to, čo oni predkladajú, aby uzdravovali chorých tam a robili učeníkov tam, v domovoch. A čo my robíme dnes? My nájdeme krásnu cirkevnú budovu, zariadíme nejaké pekné veci okolo, stoličky,
lavice, pódium, máme krásnu hudobnú skupinu, ktorá chváli, a potom voláme úrodu, aby prišla k nám. Poslúchame my Ježiša Krista, alebo neposlúchame v tom Ježiša Krista? To není len robiť nejaké veci, ale je to o tom robiť tie správne veci. Je to o tom poslúchať Ježiša Krista. A ja naozaj verím, že svet sa trasie. To, čo sa deje teraz, tak to je teraz čas, aby sme začali poslúchať naozaj Ježiša Krista. Je naozaj čas sa zastaviť a pozerať sa na to. A ja hovorím vám, viete, ľudia aj tak nemajú čo teraz robiť. Oni sedia v domovoch a na mnohých miestach nemôžu teraz ísť von. Je dobrý čas ísť a pozrieť si celú školu prekopníkov, všetkých 28 vyučovaní. Je dobrý čas vidieť nové videá, ktoré som urobil ku knihe Povolanie Ježiša Krista. Je dobrý čas si prečítať knihu. A hovorím, ak nemáte peniaze, aby ste mali túto knihu, ktorú môžete si kúpiť na Amazone alebo na našej web stránke, ak nemáte peniaze, napíšte nám e-mail a my vám dáme kupón a budete mať knihu zadarmo. Prečo? Pretože my chceme, aby bola kniha všade. My veríme, že stojíme na veľmi, veľmi, veľmi v jedinečnom čase. A pre vás, ktorí ste práve prišli online, chcem len povedať krátke zhrnutie toho, čo sme hovorili, a potom budeme mať otázky a odpovede. Ak máte nejaké otázky, a tak urobím také krátke zhrnutie toho, čo sa deje, a potom môžeme odpovedať nejaké otázky. Takže také zhrnutie. Poprvé, ako som povedal na začiatku tohto videa, verím, že Boh nás priviedol tu, do Ameriky, aby sme prešli cez nejaké prenasledovanie a cez falošné správy médií a silu médií v Dánsku, aby sme boli pripravení na čas, ako je teraz, aby sme pripravili celé telo, celú cirkev k tomu, čo príde. A úprimne, cítim sa, pred rokom a pol my sme prešli cez trápenie sami, cez to všetko. A je celkom príjemné vidieť, ktorí tomu teraz rozumejú, čomu sme my prešli vtedy. A tak po druhé, Boh nás tu priviedol, tu do archy. Boh začal hovoriť o arche. Je to miesto ako Noé. A pamätajte, keď Boh zatvoril dvere na arche, už nikto nemohol ďalej vôjsť. A je naozaj teraz čas, aby sme sa zobudili. A všetky tie veci o víruse, ktoré som povedal, sú samozrejme skutočné, ľudia zomierajú, ale 44,000 ľudí zomrelo na horúčku pred 2 rokmi. A my nie sme otvorení na tieto čísla teraz. Teraz sa mení obdobie, teraz sa mení počasie a ľudia by mali ísť teraz von na čerstvý vzduch. Ale kvôli vírusu teraz všetkých zatvárajú. A samozrejme, mali by sme ísť von na čerstvý vzduch. Ale čo urobíme? Ale tak toto všetko zakrýva to, čo sa naozaj deje v pozadí, ako sa menia zákony. A je to pre nás test, čo sa stane. Ja verím, že možno o 4-5 rokov zo pár rokov ešte budeme môcť pracovať, ale hovorím, že poza scénu sa hovorí o jednej celosvetovej vláde, o celosvetovej ekonomike, práve kvôli týmito veciam, lebo toto zničí našu ekonomiku. A tak majú dobrú ospravedlnenku na to, aby mohli o tom hovoriť a robiť to spolu. To není o tom, že by vírus nás všetkých pozabíjal. Nie, dá sa s tým žiť. Ale oni všetci sa teraz stretnú a povedia, my si nemôžeme toto dovoliť, aby sa stalo na budúce. Musíme s tým niečo urobiť. A tak
ďalšia vec, čo sa stane, je, že vložia jed do ľudí, však, tie vakcíny a dajú čipy a príde znak šelmy. Možno to bude. A tak všetko máme položené na stole, ale ak to nevidíte, tak potom neviem prečo toto je tak jasné. Ale ako by sme mali v tom celom reagovať? Poprvé, Boh to má všetko pod kontrolou. Boh je na tróne. Boh používa kráľov svojím spôsobom, ako chce, aby prišlo aj prenasledovanie. Teraz je náš čas. Teraz je náš čas ako cirkvi, aby sme sa postavili a svietili. Je pre nás, pre cirkev čas, aby sme zdieľali Ježiša s ľuďmi okolo nás. Choďte za svojimi susedmi. Áno, ale ja môžem prísť len na meter a pol od nich. Tak zaklopte na dvere a ustúpte 2 metre späť a kričte odtiaľ na nich. Zdieľajte Ježiša. Prečo? Pretože vám garantujem, že úroda je pripravená. A v tomto všetkom, ako som povedal, my sme prišli teraz s našou knihou Povolanie Ježiša Krista a tá hovorí presne o tom. Boh nechce. Ježiš nás nikdy nepovolal, aby sme vyšli von a našli krásnu cirkevnú budovu. On chce nás byť v domovoch. On chce, aby sme našich susedov zasiahli s evanjeliom. On chce každého, teba, aby si pracoval v Božom kráľovstve. Či si starý alebo mladý. Či si nový alebo starší vo viere. Kdekoľvek si povolaný, aby si poslúchal povolanie, ktoré Ježiš dáva. Nie je povolanie cirkvi alebo tradícií, ktoré ti dáva. A tak naozaj vidím, že Boh to všetko skladá dokopy a moja rada pre vás je, nedovolte, aby vás Ježiš našiel sediac za YouTube celý deň a hľadali ste konšpiračné teórie. Môžete sa na to trocha pozrieť, aby ste vedeli zhruba, čo sa deje. Ale viete, čo sú konšpiračné teórie. Neviete, čo je naozaj pravdou. A ja neviem, čo je naozaj pravdou. Ja viem, že niečo sa deje poza scénu, ale neviem. Ja neviem, kto. Je to Bill Gates. Viete, tak veľa rôznych videí. A ja chcem povedať, všetky tieto videá vás urobia, sa zbláznite z toho, pretože nemáte ani tušenia, a čo je pravdou. My vieme, že niečo sa deje poza scénu, ale chcete vedieť, čo je pravda? Čítajte si Bibliu. Čítajte Bibliu. Ježiš hovorí, poslúchajte ho. Čítajte to, čo Ježiš hovorí. A nepozerajte na YouTube. A ja som počul ľudí hovoriť, Ježiš sa vráti. A to, čo oni robia, oni sedia celý deň za YouTube a pozerajú videá. A ak naozaj veríte, že Ježiš sa vráti, tak nedovolte, aby vás našiel sediac za YouTube. Ak naozaj veríte, tak ako ja verím, že žijeme teraz v posledných časoch, modlite sa, postite sa, čítajte Bibliu. To je to, čo potrebujete mať vnútri v sebe, keď naozaj sa veci sťažia, zbláznia. Nebudete stať pevne s YouTube videom. YouTube video nie je meč, ktorý máte, ale to je Božie slovo. Božie slovo je ten meč, nie YouTube video, nie konšpiračné teórie. Budujte seba s Božím slovom. Veďte sa, buďte pevní v Pánovi. Robte učeníkov. Choďte za susedmi, ktorí sú pripravení a pripravujte svojich susedov na to, čo príde, čo sa stane. A keď to príde, tak to príde, pretože Boh je pripravený. A my budeme pripravení. My potrebujeme počúvať Boží hlas a Boh to má pod kontrolou. A áno, celý svet nebude rovnaký ako doteraz a je teraz náš čas zasvietiť. Máte 2 roky, 3 roky, 4 roky, 10 rokov, možno 1 rok? Neviem. Neviem ešte teraz. Ale
Pozrite, jar prichádza. Môžeme vidieť v stromoch. Pozrite sa na vtáky. Je to tak ľahké teraz vidieť vtáky, ako sa Boh o ne všetky stará. Je to úžasný čas teraz. A tak zdieľal som video o tom pred dvoma dňami. Buďte verní, pozrite sa na vtáky, pozrite sa na polné kvety. Pozrite si to video. A ďakujem vám všetkým, takmer 1000 ľudí, ktorí toto pozeráte teraz na YouTube a Facebooku. Ďakujem vám, že pozeráte toto dlhé video, ktoré sme urobili teraz. A chcem už to ukončiť pomaly. A chceme dať ešte priestor otázkam. Tess si tu sadne a budeme mať krátkosti, nejaké otázky a odpovede. A tak my tu máme Joeyho, ktorý sa pýta, stále pracuješ, aj keď je tu vírus? My máme kickstart o mesiac v Severnej Karolíne, nie teda v New Jersey. A to, čo sa stáva, vyzerá, že asi nebude kickstart, pretože tie nové veci, ktoré prišli do Severnej Karolíny, všetko sa zatvorí. Ale stále fungujeme tu v Jacksonville. Ak sa svet otvorí znovu, ak ja verím, že budeme mať nejaký krátky čas, aby sme mohli pracovať, tak a my vlastne dávame dokopy náš karaván a máme niekoľko rokov ešte, že môžeme pracovať, my veríme tomu. A my chceme, veľa ľudí z okolia, chceme sa postaviť a ísť v karavánoch a budem o tom hovoriť. A chceme ísť skrze celú Ameriku. Chceme ísť skrze celú Ameriku. Na každom mieste chceme byť. A stretávať sa s ľuďmi. Možno budeme mať veľký stán, prenosný stán, ktorý postavíme. A my máme veľmi krátke obdobie, ktoré bude otvorené pre nás a my chceme byť efektívnymi tak, ako môžeme. A tak sa pripravujeme teraz v tomto období, keď robíme aj toto video, pripravujeme Kickstart, čakáme, ako to bude. A pripravujeme celú sériu videí ku knihe Povolanie Ježiša Krista. A potom, keď sa otvoria dvere, opäť budeme von. A Jacksonville, tam budeme robiť kickstart teraz. Ďalšia otázka. Sheila z Alabamy. Sa pýta Klaudia, či by sme sa mali dať, keď bude povinná vakcinácia, či by sme sa mali dať zaočkovať. A čo o tom na to povedať? Ja som zakúsil, že môžeme mať rôzne pohľady, ale až keď budeme v tom čase, tak potom uvidíme, ako zareagujeme. Ja by som povedal, že čakajte a pozerajte, čo bude. Práve teraz si myslím, že je čas, aby sme mali základy. Naozaj, aby sme stali na pevných základoch, na skale, ktorou je Ježiš Kristus. Ježiš povedal, že tí, ktorí budú počúvať slovo a nebudú robiť to, čo hovorí, stávajú na piesku. Ale tí, čo počúvajú slovo a robia to, tí stoja na skale. A tak len tým, že budeme v cirkvi na stretnutí v nedeľu, to neznamená, že buduješ na skale. Nie, ty potrebuješ poslúchať jeho slovo. Poslúchať jeho povolanie, poslúchať to, čo Ježiš hovorí. Ale o tom očkovaní čakajme, pozerajme sa, čo Boh povie. Ja verím, že Boh nám povie, čo potrebujeme urobiť, keď to príde. Pretože ja tiež neviem, ako rýchlo také veci prídu. A verím, že Boh nám povie, čo máme robiť vtedy. Ďalšia otázka. Či sa budeme modliť za vás? Áno, budeme sa modliť za vás všetkých za chvíľu. A chceme vysielať ďalšie online videá. A povedzme, že
Možno raz týždenne urobíme online video, možno za pár dní, lebo veľa ľudí sedí doma a nič nerobí, tak chceme byť možno viacej online. Chceme zdieľať toto a pozerajme na to. Zdieľajte toto video. Viete čo? Video ako toto môže ovplyvniť tak veľa životov ľudí. A zdieľajte aj filmy, zdieľajte poslednú reformáciu život, začiatok, zdieľajte školu prekopníkov, zdieľajte školu prekopníkov, zdieľajte vyučovania, zdieľajte veci, ktoré máme, pretože všetci títo ľudia, ktorých tu máme, tak videli jedno video a ich život sa zmenil. Aj ako Tess môže o tom svedčiť. Život sa zmení. Uvidí jedno, dve videá a život sa mení. A toto je dobrý spôsob, aj ako dať Božie slovo von, ak nemôžete odísť zo svojho domova. Torben, plánuješ stretnutia vo Švédsku? Práve teraz my sme v Amerike, ja a moja rodina. My sme podpísali naše azylové papiere kvôli prenasledovaniu v Dánsku a my nevieme, čo všetko sa stane. My čakáme rok a pol teraz. Čakáme, aby sme mali pohovor a potom pôjdeme za azylovým do azylového kancelárie a podpíšeme, alebo dostaneme zelenú kartu, alebo nás vyhostia. Toto je to, kde práve sme. A tak vlastne neviem, či tu budeme o 2 mesiace, alebo o 3, alebo o 4. Ja nič neviem. Ale Ježiš povedal, že každý deň má dosť svojho trápenia. Nestarajte sa o zajtrajšok. A tak ja nemám starosti o zajtrajšok a nebudem mať ani starosti to, čo bude o 2 mesiace, o 3, o rok. A tak ja nemôžem opustiť Ameriku, nemôžem cestovať mimo Ameriky, tak čakáme, nejako sme zaseknutí v Amerike, tak nemôžeme ísť ani do Kanady. My môžeme zostať iba v Spojených štátoch amerických, nemôžeme ísť do Južnej Ameriky, do Európy, nemôžeme. My sme len tu teraz. Ale choďte na mapu poslednej reformácie a nájdete ľudí okolo vás na tlrmap.com. Josue príde a potom zakončíme s modlitbou za vás všetkých. Josue, čo sa deje? Ahojte. Ďakujem všetkým za to, že ste sa pripojili a pozeráte online. Nemôžeme odpovedať na všetky správy, ale všetky čítame. A chcel by som zdieľať trochu o tom, čo robíme a obzvlášť aj v časoch, cez ktoré ideme. Bude to vynikajúci nástroj pre vás, ako môžeme robiť učeníkov na mieste tam, kde sme, kde sa môžete stretnúť, napríklad v malých skupinách, v domácich cirkvách, stretnúť sa s priateľmi a pozrieť si niekoľko epizód, ktoré pripravujeme. A my pracujeme ešte na tom nejaký čas, natáčame videá, ja pripravujem nejaké animácie, nejaký design, aby sme to mali aj pekné vizuálne, aby to mohlo položiť aj pre nás všetkých naozaj silné základy, aby sme mohli byť znovu zrodení a viesť učeníkov, aby rástli a aby vedeli, poznali Boha o Duchu Svetom. A naozaj, myslím si, že to bude naozaj veľmi, veľmi zaujímavé, keď to vyjde. My to budeme vydávať raz týždenne. A tak možno teraz, povedzme, teraz máme hotových 80%. A plán je taký, že videa teraz ku knihe Povolanie Ježiša Krista budeme dávať postupne ku každej kapitole knihy a to bude potom smerovať, keď toto ukončíme, tak potom vydáme ďalšie video prvej série balíčka pre naštartovanie, ktoré môžete používať vo vašich domovov, keď budete mať svoju cirkev vo vašom vlastnom dome a
a stretnete sa, môžete to používať ako nástroj. Môžeš nám trocha ukázať z toho? Pozrime sa na to, čo vieme ukázať. Chvíľočku. A tak je ukážka, balíčka pre naštartovanie, pre domácnosť. Volám sa Torben Sondegaard a chcem vás privítať pri tomto prvom vyučovaní zo 7. v tomto balíčku. A tak toto je naozaj miesto, kde bude veľmi také komprimované miesto pre evanjelium, kde budeme hovoriť o evanjelium, o krste, o Duchu Svetom. A tak trocha z videa, vy a ja môžete zakúsiť to, čo ja aj dnes. Pretože to, čo čítame tu pri Ananiášovi, je normálny kresťanský život. A tak vidíte, máme pripravené nejaké veci. Naozaj to chceme urobiť tak viacej vizuálne, aby ľudia mohli porozumieť veciam. Viete, jednoduchosť je krása. Je v tom sila. A my často veci komplikujeme. A my chceme udržať tie veci v jednoduchosti. My sme učeníci Ježiša Krista. My by sme mali poslúchať a nie našu cirkevnú kultúru, ale Ježiša Krista a jeho slova, jeho povolanie, okazovať plné evanjelium. A toto je to, čo robíme. My to robíme inak. A tak my hovoríme o Biblii, hovoríme o základoch a je to tak vizuálne a je to vynikajúci nástroj pre vás, pretože ja neverím, že v budúcnosti budeme mať veľké stretnutia. Ja verím, že budeme takou podzemnou cirkvou. Bude to cirkev, ktorá sa bude stretávať v domovoch. V domovoch. A opäť v domovoch. A toto je nástroj, ktorý môžete použiť. Môžete sa stretnúť s vašimi priateľmi, susedmi a môžete mať taký mini naštartovanie, mini kickstart vo vašich domovoch. A keď títo ľudia budú počuť toto slovo, tak vy ich pokrstíte vo vode, vy ich pokrstíte Duchom Svätým, vy sa budete modliť za uzdravenie, vy ich vyslobodíte a urobíte to isté vo vašich domovoch. A tak posledná ukážka z videa. A tak je tam, vidíte, že tam obrázok. A OK. Potrebujeme teraz to ukončiť, pretože potrebujeme odísť. A tak chcem sa modliť za vás všetkých. Ak ste chorí, položte si ruku na to choré miesto. Ak máte bolesť v hlave, položte si ruku na hlavu. Ak máte bolesť v chrbte, položte si ruku na chrbát. Ak máte bolesti všade, krížom, krážom, položte si ruky na hruď. A ja sa budem modliť za vás. A my sme videli uzdravenia, ako boli tieto. Bol som v národnej televízii pred mnohými rokmi a tak veľa ľudí bolo uzdravených v celom Dánsku. A tak ak máte bolesť, položte si. Ak máte prípadne strach, položte si ruku na hruď. A budem sa modliť za vás, za slobodu teraz. Bože, ďakujem ti za týchto ľudí, ktorí sa pozerajú práve teraz. A ja hovorím uzdravenie práve teraz. Uzdravenie a sloboda do celého tela práve teraz v mene Ježiša Krista. Ja prikazujem každému strachu, vypadni von. Prikazujem chorobe, odiť von v mene Ježiša Krista. Každá bolesť, odísť, hovorím uzdravenie do chrbta, do nôh, do celého tela, do hlavy, všetko, každá choroba, von, uši, buďte uzdravené, uši, otvorte sa. Ja hovorím uzdravenie do celého tela, hovorím sloboda v mene Ježiša Krista. Ja hovorím uzdravenie do vás. Vy, ktorí ste neprijali Ducha Svätého, ja sa modlím, Bože, ja ti ďakujem za tvojho Ducha Svätého. Naplň ich práve teraz v mene Ježiša Krista. Príď so svojím Duchom Svätým, naplň ich. Karapiantara, chelara, tontoro, hlura, chambre, tere, tiarach. Teraz v mene Ježiša Krista. Naplň ich, Bože.
A ty, duch strachu, ten strach, ktorý si prišiel a vkradol sa kvôli médiám, a ja ti v mene Ježiša Krista prikazujem, odiď teraz, v mene Ježiša Krista, depresia, úzkosť, ja ti prikazujem, vypadni von, ja hovorím uzdravenie, zdravie do celého tela, v mene Ježiša Krista, my hovoríme tvoje slovo, Bože, a vieru do celého tela, v mene Ježiša Krista. Bože, ja ďakujem ti za tvoje uzdravenie, príď so svojím Duchom Svätým a slobodou, v mene Ježiš teraz. Amen. Pohnite svojim telom, vyskúšte, urobte, čo ste nemohli. Nech vás Boh žehná, zdieľajte toto video, nech príde medzi mnohých ľudí a uvidíme sa na budúce online o niekoľko dní. Ahojte.